Peťo, vstávaj! Treba spraviť video na salón piva! Nazdar, sorry. Viete, aká bola najlepšia akcia na pivo na Slovensku? Nie, nemyslím toho gazdu, myslím akcia ako event. Najlepšia akcia, úplne zďaleka, úplne každá, na dobré remeselné pivo je salón piva v Bratislave, Starej Tržnici. Vďaka tomu shitstormu, ktorý sa teraz deje, samozrejme, tento rok sa nekoná, alebo teda na jar sa nekoná, snad na jeseň, hej. Ale chlapci zo salónu piva mali skvelý nápad a rozhodli sa, že prinesú salón piva k vám domov prostredníctvom našich fľašiek. Máme to šťastie, že si od nás vybrali dve výborné pivka. Jedno sa volá Živel Andromeda Black and Black. Je to naša Black IPA, obohatená o višňové pire. Perfektné, čierne, tmavé, svieže. Názov Black and Black vznikol ešte predtým, ako to bol symbol našej ružovej pivárskej budúcnosti, takže je to vtipné. A tá kyslosť je tam asi taká, ako máte kyslý úsmev po každej ďalšej tlačovke našej vlády. Druhé pivko sa volá Bazilišek, viem, čudný názov, ale pivko je o to zaujímavejšie. Je to špeciálna New England IPA s bazalkou, limetkou a zeleným čajom. Čiže treba objednať, treba ochutnať. Je to jedna z mála šancí, ako sa dostať ku kvalitnému, dobrému pivku. To, čo chlapi vybrali, ja som to videl, že sám si objednám všetky piva od každého, kto tam niečo prispel, sú výnimočné a zaujímavé. Čiže držte sa, píte s rozumom, alebo aj bez rozumu, však už to je jedno. Spoločne to nejak zvládneme, no a zobuďte, keď táto hovadina vonku skončí. Nazdar!